Ahoj, Michal Kertész pri ďalšom dieli podcastu Mlčanie dňa. Dnes by som sa chcel zaoberať témou, ktorá je pravdepodobne jedna z najvyužívanejších, a to je naše ľudské stretnutia. Ľudské stretnutia z toho pohľadu, že s kým, ako a prečo sa stretávame. Nemusí to byť len nejaké náhodné stretnutie niekde s kamarátom alebo s niekým na voľakom rande naslepo. Ide o stretnutie ako také, či už v rámci rodiny, s kým sa stretávame v rámci možno nejaké kancelárie, práce a podobných vecí. Podľa mňa tieto stretnutia, ktoré dennodenne absolvujeme, a sú ich možno desiatky, a keď zrovna niekto nie je niekde odkazaný, že je zavretý celé dni doma, tak tieto stretnutia nám vždy, okrem toho, že prebieha k nejakej výmene informácií alebo možno skúsenosti alebo toho, že niekto niekomu pomôže alebo niečo vybaví, vždy to má pre nás nejaký aj taký hlbší zmysel. Tak ako sa vlastne hovorí, že žiadne stretnutie nie je náhodné, tak nie je to len v tom pozitívnom slova zmysle, ale stáva sa vlastne aj to, že keď sa nám dejú nejaké veci, ktoré by sme možno nechceli alebo chceli inak, tak stretávame ľudí, ktorí nám to inak ukazujú. A toto by som ako celé generalizoval, že nejde o dobré a zlé stretnutia, ide vždycky o stretnutia, z ktorých sa môžeme niečo poučiť, keď prekonáme takúto predstavu, že možno my sme boli tí ukrivdení, my sme boli tí, ktorí na konci toho dňa o niečo prišli alebo sa im niečo stalo. Alebo prípadne, že nám niekto zhora zoslal nejakého človeka, ktorý nám má pomôcť a vyriešiť nejakú situáciu. Vždycky sa hovorí to, že nie je to, čo sa ti udeje, ale ako na to zareaguješ, determinuje to, aký bude mať tá situácia vplyv na tvoj život. Ja s týmto súhlasím, lebo ozaj môžu sa diať veľmi závažné veci, kde ľudia môžu zareagovať až moc šialene dobre alebo aj šialene zle. A veľakrát to je len takým spúšťačom niečoho, čo ten človek má v sebe. Teda väčšinou je to spúšťačom niečoho, čo má ten človek v sebe. A vidíte to, neviem, napríklad niekde v MHDčke. Človek ide niekde v električke a zrazu, tak mne sa raz stalo, že som robil niečo na telefóne a vedľa mňa sa postavila pani. Bolo to jedna zastávka električkou. Vedľa mňa sa postavila pani s telefónom na uchu, otočená mi chrbtom a telefonovala. Neviem, asi si objednávala pizzu alebo niečo také som začul. A ja som si proste robil veci, tak som si všimol, že preplnená električka, však normálne tam ľudia stoja, však aj ja stojím, keď nastúpim a je plno. Tak som si robil veci a zrazu už sme sa blížili k tej druhej zastávke, kde tá pani vystupovala. A ona zložila telefón, otočila sa ku mne a strašne mi vynadala, lebo bola tehotná, povedala mi, že čo som to ja za človeka a aký som to ja charakter, že tehotnú ženu nechám stať a ja pri tom sedím v električke. A vystúpila von. Takže toto je situácia, kde si proste môžete povedať, že asi len, neviem, je nejako preplo. Alebo ja som to skôr bral tak, že ozaj asi možno mala zlý deň a toto bolo len také vyústenie, kedy ona to stretnutie so mnou brala tak, že ja som urobil niečo zlé, ale de facto ja som len nič neurobil, ale to jej stačilo na to spúšťať, že ona takúto možno celodennú, možno aj celoživotnú frustráciu alebo nejakú nespokojnosť so svojím životom proste použila mňa ako na to, aby to dostala von. A ja by som to mohol brať ako negatívne, keby som to bral osobne a beriem to, že čo som ja mal robiť, začal by som sa nejako obhajovať a podobné veci, ale jej by to nepomohlo a mne by to nepomohlo tiež. Takže ja som to zobral tak, že dobre, tak ja som bol ten hromozvod na chvíľu, snažil som sa moc na to nemyslieť, aby zbytočne ja som si tie jej emočné výlevy nedržal v sebe a išiel som proste ďalej do kancelárie.
No ale podstatné je to, že takéto stretnutia nejako, alebo takéto proste nejaké hry, ktoré s nejakou našou mysľou hráme alebo hrajú aj tí ostatní ľudia a my sa s týmito ako mysel s mysľou sa stretávame a prichádzame do takýchto nejakých konfrontácií alebo na to, že stretnutí, tak každý už v nejakom stave vstupuje do toho stretnutia a s nejakými očakávaniami vstupuje do toho stretnutia a potom aj odchádza. A tam je len otázka toho, že kto ako si uvedomuje to svoje konanie a kto ako dokáže filtrovať to, čo zo seba dáva. A tak ako sa hovorí, že keď nemáš niekomu pomôcť, tak mu aspoň neublíž. Tak ja sa vlastne aj z tých stretnutí, ktoré mám, snažím riadiť týmto heslom. Čiže väčšina tých stretnutí, ktoré vlastne behom toho dňa mám, sa snažím ako keby do nich vniesť viacej takej tej pozitívnej energie, viacej úsmevu. A istým životom tak, že robím ako keby ten deň krajší, nie len sebe, ale aj tým ľuďom okolo mňa. Je to super, ale niekto si proste môže povedať, že wow, proste ja mám dobrý život a proste mi sa takéto veci nedejú, ale keby som mal takéhoto človeka, verte tomu, že dejú, aj mi sa dejú takéto veci, stretávam rôznych ľudí, len vždy to beriem ako nejaký odkaz pre mňa. Čiže a ja stretnem niekde niekoho, keď mi bol taký nejaký pán, ktorý, neviem, už do obeda bol čiastočne dosť alkoholom premožený. A začal, tam najprv tam tak ticho sedel v električke, potom púšťal jednu dámu si sadnúť, ktorá ale si nesadla. A v ňom sa niečo spustilo. A to bolo ako vypínač. Proste tam to niekto zapol. A on začal najprv len tak sám pre seba si v tej MHDčke nadávať. Akože dosť kruto začal nadávať. A vyjadrovať sa na voľakého imaginárneho človeka, ktorý tam ani nebol. A išiel a nadával. A nadával a nadával a zrazu pozerala celá električka na neho a on znamená potom kričal. Vystúpil na jednej zastávke. Prešiel von k šoferovi. Tam šoferovi nastúpil a začal tam jemu niečo hovoriť. Tam už zase to budilo zase iných ľudí, ktorí mali potrebu reagovať na niečo. Tí tam už išli už medzi sebou byť. A bolo to celé také dosť zaujímavo zapletené. No ale ide podstata to, že tomu človeku vlastne ani netrebalo nič zlé. On, a keď som to videl, ako on zareagoval, že púšťal tú ženu, tak on to aj v tom jeho ťažkom stave veľmi ochotne jej bol, alebo jej chcel pomôcť. Ale každopádne asi mal nejakú zlú životnú skúsenosť, kde sa cítil nedocenený alebo sám proste nevidel svoju nejakú hodnotu v tom živote a mal potrebu začať obviňovať za to, že on tú hodnotu v sebe nevidí, mal potrebu obviňovať ostatných, že mu tú úctu alebo tú cenu, ktorú on v sebe nevidí, mu nedávajú. Tu hovorím, toto je nespočet veľa príkladov. Chvala Bohu, nestávajú sa mi dennodenne. Možno niektorým áno, ale to je potom na zamyslenie, že čo to má zrkadliť nám. A v tomto prípade som sa ja tak trošku poučil práve z toho, že či niekedy si práve nenosíme alebo neobvinujeme iných okolo seba z niečoho, čo sami v sebe nemáme vyriešené. Veľa ľudí aj v rodinách a podobne. Niekto, neviem, v tej dvojici sa fláka a druhý proste robí za dvoch. Také domáce práce a niečo podobné. A ten jeden má stále takú potrebu, že však budem robiť ja viac, on si to všimne, začne aj on robiť. A čím ja robím viac, tak ten druhý robí tým menej, lebo nechce sa do toho pliesť. A vlastne ja takúto svoju neseba úctu tým, že keby sa snažím nadbiehať tú robotu a ukázať, že ja som ten lepší, tá lepšia, dávam strašne veľký tlak na toho druhého, aby on splnil moje očakávania, že on mi ukáže tú moju hodnotu a začne mne brať tú robotu, ktorú ja som začal robiť, alebo začala robiť a bude prenášať tú svoju, ako keby, tú moju prácu na seba. Toto sa ale nedieje, lebo proste to je ten zákon prírody. Proste keď na niečo tlačíte, tak sa to zasekne. Proste nefunguje tam nejaká harmonia a výmena energií. A potom sa deje to, že takáto žena alebo takýto muž v tej rodine je frustrovaný a stále nadáva toho partnera, že on je taký a taký. Ale
ten dotyčný alebo dotyčná vytvorili ideálne prostredie na to, aby on bol taký, a rovnako naopak. Ten, kto sa do tej roboty nehrnul, tak vytváral prostredie tomu, aby ten človek, ktorý ten pocit menej cennosti má v sebe, aby ho nechal dokonale rozkvitnúť a rozrásť až do miery, kedy to on fyzicky a psychicky už nevydrží, a vtedy prichádzajú tie konflikty v rodinách. Čiže toto je také dlhodobejšie stretnutie, čiže keď ste s niekým manžel, manželka, alebo ste nejaký rodinný príslušník alebo súrodenci, tak vie to takto dlhodobo fungovať, dlhé roky, to má väčší a hlbší dosah na to chovanie človeka a na ten mentálny stav. Tu už platia trošku iné a trošku náročnejšie je s tým pracovať, lebo keď mi na niekom niečo vadí, to nie je ako opitý človek v električke, kde proste ja vystúpim, on si vystúpi a naše cesty sa v živote nemusia stretnúť. A s týmto človekom, ktorý nám nejako vadí alebo niečo robí také, čo nám vadí, sa proste stretávame ďalej. A on to bude robiť dovtedy ďalej, kým ja nezmením niečo hodnotové voči tej udalosti, ktorá nám vadí. A tam som to moc nedoplietol, ale je to proste zamerané na to, že to, čo páli niekoho iného, páli aj mňa. A vždycky v tých vzťahoch je nejaká téma, na ktorú sa pozeráme inak. A tu je vždycky potom problém, že tieto témy neriešiť alebo riešiť to hádkami. Ja, z mojej pohľadu, definícia hádky je, že jeden rozpráva svoje, druhý rozpráva svoje a jeden sa nepočúva. Čiže preto ja hovorím, že ja sa nehádam, aj keď asi priateľka by mala na to iný názor, lebo ja aj pri takéto argumentácii poviem svoj názor a počúvam názor druhého. Nie vždy, hovorím, že nie vždy dokážem byť ako keby plne kompatibilný, sa vcítiť do toho názoru druhého, a o to ťažšie potom nájsť nejaké východisko z tej situácie. Ale základným prvým krokom každého takého toho stretnutia alebo toho spolužitia, keď ozaj je taká tá konfrontácia tvárov v tvár s niekým, s ktorým nemôžete vystúpiť z električky a tváriť sa, že ho nepoznáte, tak vždy je podstatné utišiť seba a svoju hlučnú myseľ, ktorá vám v rámci sebaobrany dáva rôzne argumenty a našepkáva vám, čo ako by malo byť a mohlo byť inak. Utišiť sa a začať počúvať toho druhého. Začať počúvať jeho vyjadrenia, ale nie len, že on trepe z prostosti a tak toto vôbec nebolo, ale rozprávať alebo počúvať to, čo rozpráva, že prečo to rozpráva, čo je za tým, čo toho človeka naozaj trápi. Lebo veľakrát nejaký neumytý tanier v drese alebo nechané nejaké rozsypané chrumky na gauči není tá najpodstatnejšia alebo ten najdôležitejší problém toho človeka, ktorý nám za niečo nadáva. Čiže to nie je skutočný dôvod, prečo ten človek začína nejakú diskusiu s nami alebo povedzme nejakú hádku. A toto celé sa budeme snažiť vlastne nejako v tichosti, tým, že utišíme vlastnú myseľ a nebudeme počúvať tie argumenty, čo nám vyhadzuje rýchlo na oči, len aby sme z tohto súboja slovného vyšli ako víťazi, tak budeme sa snažiť počúvať toho človeka a všetko to, čo zase jeho myseľ nahádže na nás, a počúvať vlastne ten reálny dôvod a možno si to nejako tak prebrať a možno sa ozaj dostanete k nejakej hlbšej téme a k nejakému rozhovoru, tak aby ste vlastne mali naozaj pochopenie alebo naozaj našli ten dôvod, prečo tá celá hádka vznikla, a možno sa odstráni niečo dlhodobejšie, čo ten človek rieši. Možno ani nie s vami, možno len sám so sebou. Čiže celé je to o tom, že tieto stretnutia, ktoré máme, či už také tie dlhodobé alebo pravidelné, alebo tie stretnutia, ktoré máme nejaké náhodné, vždy by sme mali to nebrať ako výzvu k útoku alebo výzvu na konfrontáciu a teraz argument proti argumentu, prípadne nejaké nadávky, hrozby alebo ešte nedaj Bože nejaká fyzická interakcia. Nám slúži na to, aby sme možno pochopili viac toho dotyčného človeka, možno mu s niečím pomohli, ale minimálne
poprvé sa vedeli trošku ovládať v takýchto situáciách, aj keď máme potrebu aj my, že ale veď nás nikto nepočúva a ja mám tiež problémy a prečo toto nerieši niekto u nás. Môžeme to urobiť tak, že sa zahráme alebo zahráte sa na rovnako neuvedomelé stvorenie, ktoré nevie čo so životom a nevie ako ďalej. Môžete chodiť a hadať sa s ľuďmi všade po svete, prípadne ich aj byť, ale neviem, či toto je práve cesta, ktorá by vám pomohla v tom živote dostať sa tam, kam sa chcete dostať. A tam je otázka ešte, či viete, kam sa chcete dostať v tom živote. Ale tie stretnutia práve slúžia na to, to sú také ako keby checkpointy, to sú tie naše vzťahy, oni vždy odzrkadľujú nás. Odzrkadľujú toho, že ako my vidíme svoje miesto v tomto svete, v tejto spoločnosti, ako vidíme svoju cenu, svoju hodnotu a aký máme vzťah k tým ľuďom okolo nás, väčšinou odzrkadľujú, aký máme vzťah k sebe. Takže verím, že po takýchto trošku úvahách možno nebudete tak impulzívne reagovať, možno na nejaké konflikty, ktoré vzniknú možno náhodne alebo vznikajú pravidelne v rámci nejakej domácnosti vašej, ale pomôžu vám práve na to možno si ten vzťah zlepšiť alebo utvrdiť v niečom pozitívnom a dobrom. A vtedy každý takéto stretnutie alebo aj takýto nejaký vzťah sa môže upevniť a slúžiť na to, aby ste viac pochopili samých seba alebo toho druhého. Čiže nemusí to byť také, že každá konfrontácia je len zlá. Môže to byť také, že každá interakcia s inou osobou nám dáva priestor na to, aby sme zlepšili samých seba alebo pomohli na ceste životom tomu druhému. Jedno to je, ako sa na to pozrieme, keď sa pozrieme na to ako obeť, ktoré pasívne trpí niekoho niečo, tak budeme mať veľmi náročný život a veľmi náročné vzťahy. Budeme sa stále s niekým hádať, doťahovať, škriepiť, budeme žiť v krivde alebo proste budeme nejako nahnevaní. Ak je toto, cítite, že toto je tá vaša životná cesta a toto chcete ísť, tak je to zase vaša slobodná voľba, ale podľa mňa málo kto trpí takým duševným masochizmom, aby si toto robil vedome sám a nezamýšľal sa nad tým, že tak, keď už mám štvrtého partnera a všetci štyria partneri sú proste žiarliví, egocentrickí hajzli, tak asi niečo vyžarujem alebo z toho seba hodnotové niečo také, čo takýchto ľudí priťahuje ku mne, tak vedie sa na to pozrieť aj z tohto pohľadu a určite možno nebudete až tak reagovať alebo proste za tým ďalším chlapom neskočíte presne za rovnakým typom človeka, ktorý má takúto potrebu povyšovať seba nad vás a vytvárať tak ďalšie pre vás nejaké ťažké životné chvíle, ale radšej proste sami si spracovať tú svoju vlastnú hodnotu a podobné veci. Takže tak ako som spomínal, keď nemám niekomu pomôcť, tak aspoň mu nebudem sa snažiť škodiť. A tak aj vy, keď nechcete byť nejaký mediátor a riešiť všetky nejaké vzťahy a stretnutia, ktoré máte, tak aby všetci boli spokojní, tak aspoň nevytvárajte nejaké takéto konfrontácie a nesnažte sa nejako impulzívne reagovať len preto, že vás to vtedy tak napadlo alebo máte zlý deň alebo niečo podobné. Snažte sa vedome pracovať na tom svojom dni, lebo na konci dňa človek uškodí len sám sebe, keď takúto energiu v sebe živí, podporuje a ďalej vytvára a navyše, čo je najhoršie, prenáša to aj na to svoje okolie, ktoré to potom takým lavinovým efektom šíri ďalej. Takže želám vám ešte príjemný deň a plný priateľských stretnutí a hlavne ten najdôležitejší vzťah, ktorý máte, je vzťah sami k sebe. Tak sa držte, pekný deň.